Takže tento solárny systém pozostáva. Tu je prívod od solárnych panelov. Ide do rozvodnej skrinky. Sú tu použité 3 systémy. Tu vidíme akumulátory. Tieto vľavo sú 2,36 A. A tu máme jeden 24 Ah. To je prvý a druhý okruh. Tu je taká núdzová nabíjačka, ktorá je napájaná v prípade, keď nefungujú solárne panely, tak sa nabíja z centrály. Tuto sú všetky káble vedené v lište. A tu je hlavný rozvádzač. Nachádzajú sa tu jednotlivé ističe. Vstupov a výstupov. Tu je meranie jednotlivých panelov solárnych. Tu je výstup, stav batérie prvého systému, druhého systému. Tuto sú regulátory prvého systému. Tu je druhý systém a tretí systém ide len cez istič. Tu je len samotné meranie napäťový stav a prúdový stav panelu solárneho. Je tu urobený 12V rozvod. Osvetlenie tu sa môžeme prejsť. Je to ešte stále štádiu rozpracované, hej. Tu máme, dajme tomu, svetlo nad umývadlom. Tu máme tiež jedno svetlo nad vaňou a nad sprchovacím kútom. Je tu aj rozvod vody, potom je to ďalej vedené. Ďalej je to vedené tuto. Tu máme tiež 12V rozvod, luster. Tu sme v kuchyni. Tu máme tiež luster, dostatočne intenzívne svetlo. Tuto je úsporka na 12V. No a tu sú, čo som spomínal, tie samostatné svetlá. Povedal by som, že núdzové. Tie majú stavaný akumulátor. A teraz ani nepôjdu zapnúť, lebo pokiaľ tam svieti ledka, neviem, či ju tam vidno, tak sú v stave nabíjania a vtedy nie je možné zapnúť ich. Potom je tu ešte vonkajšie osvetlenie. Tuto je. A ešte sú tieto a tu sú tie samostatné svietidlá, len jak som hovoril, nemali by ich zapnúť. Teraz sa dobe musím odpojiť a teraz sa rozsvietia, hej. Teraz sa rozsvietia. Majú vstavaný akumulátor, takže sú nezávislé od centrálneho rozvodu. Tu je takisto také svetielko, tiež nie je možné ho zapnúť.
len keď vyťahnem nabíjanie zo solárneho panelu. Počkaj, ale som ho musel najprv vypnúť, lebo ono by sa automaticky rozsvietilo, keby solárny panel prestával dodávať napätie. No a tak je vlastne. Je tu možný aj televízny príjem. Televízor je na 12 V. A v prípade použitia 220 V buď sa zapne centrála, keď ide o nejaký väčší spotrebič, alebo sa potom použije menič napätia z 12 V na 230. Tu je centrála, aj po prípade, keby trebalo niečo s väčším zaťažením zapnúť. Funkčná. A takisto je tu rozvod všade potiahnutý. Napríklad do drevárky, hej, alebo tu je to kombinované. Tu je osvetlenie na 12 V a toto je zase osvetlenie 220 V, tak nabehne centrála alebo menič, tak tu sa rozsvieti trvalé svietenie.